Koľko je 63 bez 54? No, ako? 63 Bez 54. 54. Tak 54 vlastne. Dáš k tomu 6, to bude 60. No. No a ako si povedal? 63. No, tak vieš koľko je? Koľko? Vieš koľko No to povedz, chybuje? neviem, koľko chybuje. 9. Dobre, no. Vidíš, čak je násobilku, ja to neklamem, krát, delenie, značku, kríž. A 13 krát 4? 13 krát 4. Tak, aj to ti. 10 krát 4. 10 krát 4. 10 krát 4 počítam. No. 10 krát 4. To je ťažké. 10, 10, 10, 10. To je 40. No, až Ty máš také uľahčováky. No. Lebo vieš, No dobre. No, ja už som Tak sa 13 krát 4. do pivnici. 13 krát 4, ešte stále neviem koľko je. No, tak to je. 40. No a ešte, ako si povedal? 13 krát 4. 3 krát 4, 12. Tak je to 52. Dobre, no. No vidíš? A 50, a 52 bez 52? 52 bez, ako? 52. 52 bez 52. Hej. 0. A 0 krát 4? 0 krát 4. 0 krát 4. 4. 0 krát 4. 4. Či 0? No tak, ha. Tak musím mi vlastne. 8 krát 8 povedz. 7 krát 9. 63. 7 krát 7, 49. No. 5 krát 6. 30. 30. 6 krát 6, 36. 36. 9 6 krát 7, 42. 9 krát 9, 81. To viem všetko. Ti vravím, že ja demoč prišiel, majster. Počkaj, aby som vedel, čo on nevyhútal. Tak ten zdravý bol. Aby ten nikto sa A 2 na druhú? Ako? 2 na druhú. Dále tylko mi aj 4, 5 išli. 2 na druhú. Koľko je? 2 na druhú. Tie hrdo sa maľovali a oni si nem hotové meso, srdcia, Počuješ ma, Milka? do balíčkov. Vieš počítať? Koľko je 2 na druhú? Ako? 2 na druhú. Ako 2 na druhú? Hej. 2 krát 2? Dobre, no. 2 krát 2? Hej, je 2 na druhú. 2 krát 2, 4. A 3 na druhú? 3 krát 3, 6. 3 krát 3, 9. 3 krát 8, 24. A 4 na tretiu? 4 na tretiu? 4 krát je 3. Nie. 4 krát 4 krát 4. 4 krát 4? Krát 4 ešte raz. 4 krát 4, že koľko? A ešte krát 4. Krát je to. Všetko je krát 4 krát 4 krát 4. A ešte 4. Iba 3 krát sú tam 4. 4 krát 4 krát 4. 3? Hej, 3 razy. Tak, 4 krát 4. To je 16. No. A ešte jedno dáme. 16. 20. No 6, no. Nie, koľko je 16 krát 4? 16 krát 4? No. 16. Tak vypočítam zase na prste. Na iné ruky, počkaj. A keby ti chýbali 2 prsty, tak čo spravíš? No. Tak to, mám aj takú ruku. Poviem ti všetko, čo mi spravili na salašu. Rozpuchne sa. Také deti veľa. Kebyže nemáš prsty, tak ako počítaš? A nemám prsty, mám 10. 5, maj na ruky. No. No tak ešte raz povedz. Ale chytro. 16 krát 4. 16 krát 4. No. Tak, 10 krát 4 je 40. Si mi to rozprávať. No. Práve. No. 4 krát 10. Ešte raz. 16 krát 4. A už nezopakujem, lebo ti to uľahčujem. 16 krát 4. A už ti to vás nepoviem. 10, to je 40. A potom ešte koľko chybuje? No, to je 40? Vysmejte sa, no. Vysmievajte. Dobre, no. No, Ja sa to je dobro 40. rozsmejem, no. A potom ešte povieš 4 krát 3. Či ako? Som ti povedal, že ti už nezopakujem, lebo ti to... 52 je to. Ale to je 14 krát 3, ale ja sa pýtam, koľko je 16 krát 4. No tak, 40 a 16 krát 4. 16 krát 4 je 50, 40. A 6 krát 4 je 26. A ja ťa nepojem, 66. Či koľko? No. Koľko je 6 krát 4? 6 krát 4? No. 6 krát 4? 24. Tak prečo vravíš 26? I 26, tak je to 86. 86.
86. No druhou vybral vlastník. Tak Dobre. nás obilu. 5 plus 5. 5 plus 5. No. A je krát. A. A ani krát. Nie A. 5 krát to je 20. To je 10. To je 10. Ale je Naozaj je 10. Počúvaj vás. Už prestáň. Nesmej sa, lebo Milan vyskočí a potom ma môžeš. Ale prd. Keď Alenka by nebol naozaj.